7 osobností vtipne a s nadhľadom glosuje najzaujímavejšie spoločenské, politické a bulvárne udalosti uplynuvších 7 dní. Tak nejako by sme mohli charakterizovať novú reláciu 7 SRO, ktorú vám vždy vo štvrtok večer bude ponúkať televízia Markíza. Dnes sledujete jej premiéru. Želám vám dobrý večer. Príjemnú a hlavne zábavnú spoločnosť vám dnes večer budú robiť Olga Feldeková, Kamila Magálová, Stano Dančiak, Julius Satinský, Boris Filan a Rastio Piško. Máme za sebou čas dovoleniek, dámy a páni. Podľa istého denníka dvojtýždenná dovolenka trojčlennej rodiny v častej papierničke vyšla radového poslanca na 11 000 korún. Len? Vlastne strašne veľa sa mi to zdá. Ja keď si za 12 korún kúpim lístok v Prahe do metra, tak mám zážitok taký, ako v papierničke ani nemôžu mať. Minule sa mi to stalo asi pred 2 týždňami. Sadla som do metra, veziem sa, zrazu metro zastalo medzi 2 stanicami, zhaslo svetlo, nastala úplná tma. A vedľa seba počujem jeden mužský hlas, strašne príjemný, taký mäkký, až by som povedala, až s takým sexuálnym nábojom, ktorý hovoril, že no, ty brďo, tak vypadla elektrika pravdepodobne v celom metre, len či majú nejaký náhradný systém. Ja som chcela zažartovať a hovorím, tak určite majú, ale nevedia ho poďme nájsť. Ten pán potom ďalej hovoril, že no tak toto je úžasné a keď už zapnú tú elektriku, ja vystúpim z toho metra a veľmi rád by som vás pozval na skleničku. Ja hovorím, je to od vás strašne milé, ale viete čo, ja s cudzými ľuďmi na skleničku nechodím. A zrazu ten mäkký, nádherný, sexuálny hlas tvrdol, až bol skoro arogantný a hovorí mi, vážená dámo, môžem vás poprosiť, aby ste ma nevyrušovali, keď telefonuje? Ja osobne si tiež myslím, že to je zúfalo málo, pretože ja keď som doma a vôbec nevídem z domu, mňa taká dvojtýždenná dovolenka stojí na Medenej najmenej 20 000 korún. A tiež sme traja, lebo 2 už vypadli. A to ste si ešte nedali pol deci. Vedúci oddelenia psychológie ministerstva vnútra vyhlásil, že na absolvovanie strednej policajnej školy stačí IQ 90, pre vyšetrovateľov sa požaduje IQ 110. No, ja si myslím, že to IQ 110 zostalo ešte kedysi zo socializmu, lebo si spomínam, že vtedy v televízii premietali taký východonemecký seriál, kriminálny, a volal sa Volajte políciu 110. Možno podľa toho. Áno, ja som na tom vyrastal. Preto ja som potom robil Derika. Ja ale musím niečo o policajtoch prezradiť. Ja som bol asi pred 3 rokmi na dovolenke a som sa zoznámil s takým sympatickým, takmer 2-metrovým mladým mužom. Sa ukázalo, že on je policajt. Sme si aj potýkali, on mi tak dôveroval, že mi nakoniec prezradil, že policajti si o nás rozprávajú vtipy. Hovoria si také fóry, on mi aj jeden povedal, že vie, že to je taký fór, že príde civil do roboty a kolega mu hovorí, že ty áno, koľko žemlí zješ na hladno? On hovorí, 3. On hovorí, nie, keď zješ prvú, už nie si hladný, tie druhé 2 už ješ síty. A ten sa vráti domov a hovorí, žene, počúvaj, Anča, koľko žemiel ty zješ na hladno? A ona hovorí, čo ja viem, 2. On hovorí, škoda, keby si povedala 3, viem bezvadný fór. Ale mňa napadol bezvadný fór o policajtoch, dosť starý, a možno, že sa na neho nepamätáte. Prečo keď vstúpi policajt do miestnosti, sa prehne pod ním podlaha. Lebo múdrejší ustúpi. Prednosta psychiatrickej kliniky fakultnej nemocnice v Bratislave uviedol, že umelci nie sú medzi alkoholikmi nijako zvlášť nápadnou skupinou, to sa týka vás, a v skutočnosti nepijú viac ako iní ľudia.
Ja som mal kolegu, ktorý si rád tak vypil, bol to vynikajúci herec, nebudem ho menovať. On hral jednu veľkú rolu na Novej scéne, keď som ešte bol, volalo sa to V zajatí doby, a on hral takého ruského generála. A bolo o 5 minút 7 a už tam vláda sedela, pán... Šalgovič. Šalgovič, však ty si bol v tom istom divadle. Šalgovič. Že sedel s ním. Už preklopali celé divadlo, či tam nie je nejaká bomba. Už od 3:00 tam chodili a ten Slavo prišiel o 5 minút v takom predklone, že narazil hlavou do steny pri vrátnici. Celý bol od kávy a hovoril, zaspal som. Nadával na svoju manželku, potom ho tam preobliekli do toho generálskeho, epolety, všetko. A išiel. Prvú vetu mal veľmi ťažkú. Ľúbezne voňali kvety v cársko-selskom paláci. To je naozaj pre takého človeka, ktorý pije len vodu, veľmi ťažké. Ja sa čudujem, že som nebreptol teraz. To predstavenie dopadlo katastrofálne, lebo nehovoril šlágvorty, na to bol zvuk, svetlo. No a potom, keď to predstavenie skončilo, tak my sme všetci utekali od hanby domov a on išiel na nejaké posedenie, lebo už mu chýbal nejaký poldecák. A videl, že tam Šalgovič má nejaké posedenie, tak tam zaklopal, vošiel dnu a riaditeľ mu ukazuje, zmizni, vypadni von. A ten Šalgovič, takíto boli tí ruskí generáli, takíto, presne ako on. On dostal za to cenu asi 40 000 korún. No? Kúpil si Fiatku a išiel ukázať do divadla, tam vymieniali tú kanalizáciu, čiže to bolo vykopané, rúra už bola dnu. A jak on tam vždy parkoval, nevedel, že to vymieňajú. A vošiel tam s tou Fiatkou rovno dole a padol. Akurát, že ho nebolo vôbec vidieť a nemohol z nej vystúpiť, lebo sa nedali otvoriť dvere. To bolo presne rozkop na Fiatku. Takže ani nám ju nemohol ukázať. Takže jemu sa to oplatilo. Ale prepáč, povedal si Slavo, takže by si mohol aj pokračovať. No, Luther to nie je. Ale počúvajte, ja som to zobral osobne. Ja myslím, že nemá pravdu ten pán prednosta, keď tvrdí, že umelci pijú toľko. To je vylúčená vec. My pijeme prvú ligu. Ja sa pamätám na to, že sme si raz zasadli, budem menovať, s Baťkom Mináčom sme si sadli. Hore volalo sa to u Šalgoviča, ľudovo. Hradná vináreň sa volala u Šalgoviča. Ja budem menovať všetky. A s Baťkom Mináčom sme krásny máj bol, dobré počasie a začali sme popíjať predpoludním, lebo umelci popíjajú už predpoludním. A večer, keď prišla po neho jeho žena a už nás rozháňala, to už sme mali vymenené košele na znak večného priateľstva, takže ideme zaplatiť. A ten čašník priniesol účetov, nech sa páči, prosím, 7 fliaš vodky ste mali. A to sa Mináč strašne urazil, hovorí, to je vylúčená vec. 7 fliaš vodky, 6 bolo. Ja to tu počítam, môj čaši, tuto sú tie fľaše. Nie, to bolo 6. Keby sme vypili 7 za ten deň, tak sme opití. Ja ale musím povedať, že nesúhlasím s Julom, že umelci pijú extraligu, pretože kedysi za socializmu bol taký zvyk, že prezident pozýval do Prahy rôzne profesie. Pozýval lekárov a pozýval aj umelcov. A raz sa tam vybrala taká elitná jednotka slovenských umelcov, prišli na ten hrad, tam bola veľká recepcia a teda sa pustili do toho pitia, boli tam samé dobré alkoholy. A ku koncu už aj očakávali, že tí českí časníci budú žasnúť. Tak na nich pozerali a dávali si z 2 decákov whisky a tak. A keď to celkom končilo, prišiel vrchný a hovorí, soudruzi umelci, sklamali ste. Včera tady byli vojáci, to bylo něco. No počúvajte, Andreji Verešovej ukradli počas návštevy Bratislavy Volkswagen Golf za približne 800 000 korún. No, Slovensko patrí medzi postkomunistické krajiny a takisto ako ostatným. Áno, takisto ako ostatným aj nám hrozí únik mozgov do zahraničia. A nielen mozgov, ale podľa mňa aj únik prs a stehien. V tomto prípade vlastne bolo jemne naznačené Andreji Verešovej, aby zostala na Slovensku a keď nezostane, tak aspoň zostane jej Volkswagen. V Bratislave sa koná výstava otlačkov železných kanálových poklopov a šachtových krytov. No. To je výstava.
Áno, tak dostať sa z jedného konca Bratislavy na druhý je naozaj katastrofa. Hovorím to z vlastnej skúsenosti. Ja by som len chcel povedať, či sa mi páči, že po takom 10-ročnom útlme vo výstavníctve teraz niekoľko veľmi zaujímavých aj tie kanále, ale teraz v múzeu založili Slovenské technické múzeum a prvé exponáty sú tam také akože staré rádia, magnetofóny a čo je úžasné, že to múzeum má svoje také filiálky po celom Slovensku v hoteloch. Že tie isté rádia, tie isté telefóny, my máme celoslovenské technické múzeum. K tomu ešte, ja som posledný, ktorý sa môže ozývať na správnu slovenčinu, ale mne pripadá poklop, skôr taký český nejaký výraz, mne sa skôr páči ten kryt a potom poklopec by mohol byť aj pokrytec. V televízii Nova sa jednoznačne a úplne otvorene hovorí o vzťahu Soni Polóniovej k Vladimírovi Železnému. Hoci moderátorka Pežička to kategoricky popiera, keď nedávno Železného vypočúvala polícia, Polóniová mu údajne poslala 100 rúží a okrem toho nosí tričko s nápisom Vladimír je Železný. Tak ja si myslím, že počty neklamú. A moja mama ma učila, že na nejaké oslavy vždy treba doniesť kvety nepárne. A že párne sa nosia na pohrebie, na smútočné obrady. Neviem, prečo 100 rúží. No, že má to tričko, že je železný. Tak asi ho chytila na nejaký magnet. Prepáčte, ale videli ste niekedy niekto Pežičko, ktoré moderuje Sonia Polóniová? Ja to mám zakázané. Mama. Podľa mňa to je tak, že ju poslal na Železného Ronald Loder. Ona je sexuálny šakal. Ale v každom prípade si myslím, že je to hrozne milé, lebo aj po rozpade Československa je jasné, že my Slovenky a Češi, že sa máme radi. Mne sa to tiež páči. Mne sa to veľmi páči, dokonca si myslím, že je v tom fór, že slečna Polóniová z Pežička poslala 100 rúží pánovi Železnému, lebo ak pán Železný prehrá všetky súdy a vezmu mu tie majetky, tak Železný bude vlastne ľahký ako Pežička. Predseda SDL Jozef Migaš vyhlásil, že SDL chce zvádzať zápas o sociálny charakter štátu. Áno, a to povedal v čase, keď skrachovala Devin banka. Ja neviem, tak od Devin banka prišla o peniaze, možno, že ich niekde zašantročili a že ich nájdu. Ja som chodil na Devin len na červené víno. Nevedia, kde sú tie peniaze zašantročené, alebo potom ich niekto ukradol a to už je vážna vec. A preto si myslím, že zlodeji, tak ako skíni majú holé lebky, tak zlodeji by mali byť nejak označkovaní. Buď by mali mať bradavicu, alebo pehu na tvári, alebo niečo také, lebo potom sa môže stať. Náš syn, keď mal 5 rokov, išiel do medickej záhrady, oprel si tam bicyklík a išiel sa medzi tým pohojdať a spred očí mu ukradli ten bicyklík. Prišiel domov s pláčom a my mu hovoríme, však čo si nekričal, však tam boli aj dospelí ľudia, mal si kričať pomoc, zlodej. A on povedal, to nebol zlodej, to bol chlapec. Nebol označkovaný. Ale je známe, že peniaze kazia charakter. Pán Migaš to pozná, preto zrejme aj kazia charakter štátu. Preto tá Devin banka skrachovala. U nás na dedine nám ukradnú všetky bicykle každý rok. Ale zaujímavé je to, že potom niekto zvoní pri bráne a to je ten zlodej, ktorý ako príde s tým bicyklom. Chce vám ho predať. Áno, hovorí, nekúpite kolo? A ja sa na ňo pozerám a hovorím mu, a čo keď je to moje? A on hovorí, nebojte sa, to je zďaleka. Psychológovia tvrdia, že v niektorých spoločenstvách fungujú vulgárne slová ako identifikačný znak. Podľa výrazov sa pozná, či je to náš človek. Ja som počula, že v Japonsku vôbec nepoznajú vulgárne výrazy. Oni sú vlastne ochudobnení, lebo nikto nevie, kto je s kým a proti komu. Ale zase majú jednu zvláštnosť, že v každej továrne alebo vo firme, vo foaje je v životnej veľkosti socha nadriadeného alebo busta
A oni, keď prídu do roboty, predtým ako začnú pracovať, môžu pľuvať na tú sochu, môžu teda hlasno vyjadriť niečo, neviem čo, keď nemajú vulgárne výrazy. Ale vycikať sa môžu. Môžu, áno, toto všetko môžu urobiť. A toto 5 minút robia a potom im klesne ten adrenalín a potom v pokoji môžu na toho vykorisťovateľa ísť pracovať. Takže mne sa toto veľmi páči. Ale však oni majú zvláštne všeličo, napríklad to sumo. Tam oni si hádžu ryžu pod nohy. Lebo nemajú hrách, zrejme. Ani Janoš. My sme mali hrách a oni si to tam takto hádžu. A tam som ja počul jedného Japonca aj nadávať. A oni nadávky nemajú. No tak to je strašne škaredá nadávka. No tak ja som ešte chcela povedať, že možno u nás niekde na námestiach, v mestečkách a v obciach by možno mali byť takéto sochy momentálne vládnúcich politikov, len tých sochárov nemáme toľko. Áno, aby to bolo trošku, že by sa podobal. Ináč, tie nadávky, to je vždy podľa kategórie. Ja som čítal, som bol v Čechách, v novinách písali, že v nejakom treťoligovom mužstve, že ke konci druhého polčasu zakričal brankář na obrance vietu, ktorou nelze opakovať, ale začína kurva. A pritom niektoré nadávky, ktoré sú u nás napríklad nie nadávkou, ale v inej krajine znamenajú niečo úplne iné. Napríklad v Jugoslávii kohút, ako sa povie. No, nechceme to opakovať. Nebudeme vyučovať. Láska Ilony Čákovej k slovenskému študentovi Lumírovi bola údajne jej najkrajším obdobím v živote. Vraj je všetkému koniec a Ilona je mu neverná so skladateľom Karlom Svobodom. No, na Ilony takéto si treba dávať pozor. A myslím si, že manželky, a ja by som aj vedela, však mám už 40 rokov šťastné manželstvo, poradiť, ako na tieto veci treba ísť. Veľký omyl je, a to sa dopúšťa väčšina manželiek, že čakajú do polnoci manžela s válkom na cesto za dverami, aby ho hneď ovalili po hlave. Manželia večer nebývajú neverní. Večer manželia chodia s kamarátmi na pivo, opijú sa, prídu domov. Na čo treba dávať pozor a byť ostražitý je deň. Ráno, ja som to mala napríklad takú prax, že keď išiel môj muž do roboty, tak som mu pripravila raňajky podľa sezóny. Dala som mu buď mladú cibulku, alebo v zime hrianky s cesnakom. Je teda plno takýchto... Dobrá je aj kvargla. Kvarglu nemá rád. S borovičkou. Alebo mladá čučorietka. No. A potom, keď to už zjedol, dala som mu pusu na rozlúčku a potom, aby si to teda uvedomil, že čo jedol, povedal, Pane Bože, ja som hlúpa, čo som ti to dala, to tak hrozne cítiť. A prišiel do roboty a eventuálny objekt jeho záujmu, ak sa tam pohyboval, tak sa snažil od nej byť čím najďalej, pochopiteľne, aby sa jej nesprotivil. No a keď som to potom opakovala viackrát do týždňa a išiel do roboty, tak už ten objekt záujmu videl, že nejak sa nemá, nechytá, tak sa orientovali niekde inde. Až raz mala nádchu. Robert Fico. Ja viem, ešte chcem tomu Lumírovi, že mal som kamaráta, však aj mám, nebudem menovať, ktorý tiež mal Lumíra. Nie, on mal Lumíra, preto sa rozišli, že Lumír jedol veľa cibule. Je to stále ten istý. Robert Fico vyhlásil, že čínski komunisti vytvárajú pre podnikateľov v Číne lepšie podmienky ako slovenskí konzervatívni politici. Ja neviem, ale keď čínsky komunistický politik vie, ako má podporiť čínskeho podnikateľa, tak by to možno mali vedieť aj slovenskí kapitalistickí politici, nie? No, ja si myslím, či to nie je chyták, že oni chcú tých podnikateľov, aby sa tam nejako na tom ich čínskom trhu nejako urobili, vyfarbili a potom im to znárodnia. Však to by bolo. V 48. 50. rokoch národnili všetko. Ja sa pamätám, jak znárodnili jedného, čo mal koňa a rozvážal v ľudovej štvrti uhlie. A keď mu to znárodnili, tak on sa tak smial, hovorí, jak budú kúriť, kto im to tam doveze. A naozaj, tam boli všetci šále, chorí, však tam toľko zomrelo vtedy ľudí od zimy,
že potom boli tam v tej ľudovej štvrti lacné domy. Ináč, keď si povedal Fico, tak jak Fedor Flašík zasypal celé mesto tými veľkými pútačmi s Ficovou fotkou, tak ja, jak vidím z domu, tak každý deň Fica stretnem a počase som si uvedomil, pozrite si ten plagát v meste, že máme neokrôchaných politikov, bezočivých a Fico je bezobočivý. Ale ak dovolíte ešte k tým Číňanom, že oni sú naozaj skvelí obchodníci a vynikajúci podnikatelia a Slovensko dobili takými dvomi hlavnými produktmi a to je vlastne čínska zábavná pyrotechnika a potom lacný čínsky textil. A najlepší kšeft majú vždycky na Silvestra, lebo vedia Číňania, že tie čínske vetrovky veľmi dobre horia od tej zábavnej čínskej pyrotechniky. A potom je zábava. Kšeft beží. Ale nedám na Číňanov dopustiť, veľmi si ich vážim, lebo teraz prebehli všetkými agentúrami, prebehla správa, že v Pekingu bude olympiáda svetová a oni v Pekingu investujú 25 miliónov dolárov na zriadenie záchodov. Tak to je klobúk dole. Lebo doteraz nejaké nemali. Tam začína kultúra. Áno, 25 miliónov dolárov. To už bude... Že práve začína. Môžem jeden for, že musíš. príde pán Kon v New Yorku do koše reštaurácie a vidí, že čašník je Číňan. Tak chce odísť a ten čašník príde a plynule Jidiš ho privíta a celý jedálny listok mu Jidiš vysvetlí. Tak on si niečo objedná a potom si zavolá majiteľa, pána Šterna, a hovorí, pán Štern, jak ste naučili toho Číňana tak perfektne Jidiš? A on hovorí, pst, on si myslí, že sme ho naučili po anglicky. Denník Národná obroda uverejnil poloakty českej poslankyne Petry Búskovej. Videli ste? Ale ja neviem, čo sú polakty. To je od pása nahor, alebo to je alebo od pása nadol, alebo je to vertikálne. Len sukňa, takto roztrihnutá. Ako náhle je žena nahá a má hodinky, to už je poloakt. Ale konkrétne tento sa týkal od pása nahor, ja som to videla a musím skloniť poklonu pani Búskovej, lebo si myslím, že má naozaj pekné prsia a nemá sa za čo hanbiť. Bohužiaľ, ja som dolniak. A že v úvodzovkách táto aféra je len zdvihla popularitu, takže a dokonca ani nezažalovala tých paparacov, čo chápem, lebo keby sa to mne stalo a vyzerala by som tak ako ona, tak by som bola hrdá, že ešte v tom veku má také áno, ona je celkom slušné. Ona je Že ešte v tom veku ju môžu fotografovať. Áno, že môžu. Ona je akt, aj keď je oblečená. Ona je tak pekná pani. Teda nie sú to žiadne jednotky v pozore. Ale chcel by som odcitovať Jiřího Suchého, ktorý povedal, úpadek mravnosti nastal, kdy sa první človek pohoršil nad nahou ženou, neboť horšiti sa nad krásnym je totéž, jak obdivovať šeretného. To je také ťažké, toto by som sa nenaučil. A ešte po česky. Po česky, ježišmar. Pred domom svätej Alžbety v Košiciach sa predáva publikácia oslavujúca socialistický štát a najvyššie orgány Československej socialistickej republiky. To je symptomatické, že je to práve pred domom svätej Alžbety, lebo ja sa pamätám ešte za socializmu. Moja mama dala na svätú omšu, aby naša dcéra urobila skúšku z ateizmu. Podľa Národnej banky Slovenska vyrazenie jedného 10-halierníka stojí 29 halierov a je preto možné, že drobné halierové mince prestanú existovať. Mňa by zaujímalo, koľko by tak mohlo stať vyrazenie jedného štátneho úradníka. To by bolo trošku drahšie, ale v konečnom dôsledku lacnejšie. No a čo, ja by som tak poradil, čo keby tie 10 halierníky sa vyrábali z čistého zlata. Ten nepomer by sa tam určite Alebo zmenšil. niečo, čím by sme sa preslavili na celom svete, že prvý by sme mali papierové mince. A mohli by byť takzvané samolepky, že by sme ich tak zaplatili, zostali by už tam na veky. Ale je to múdre od tej štátnej banky, pretože všetky rodiny s malými deťmi si určite oddychnú. Lebo sú prípady, že necháte niekde pohodené mince a malé deti to zjedia a sú z toho nepríjemnosti. Ja sa pamätám, budeme trošku ohovárať, môj kamarát, no budeme menovať, Lasica, má 2 dcéry a keď tá Hanka bola malá
asi 3-ročná, oni mali nejaké mince, mali mince pri dverách v tomto predizbe a Hanka zjedla. A potom prišla do kuchyne. Mama, ja som jedla kolúnku, Ježišmaria. Okamžite telefonáty na chirurgiu, röntgenovali ju. Však pani, no dobre, no tak dievčatko zjedlo korunku, no tak však to vyjde, však to vidíte, tuto to u malých detí, nič to nie je nebezpečné. Počkajte na stolicu. No tak čakali na stolicu a veru, malá Hanka vykakala mincu, ale bol to juhoslovanský dinár. To znamená, že to dieťa malo zmenárničku. Ja by som vám spravil aj nákres, že kde to asi je v organizme, ale radšej to nerozoberajme. No len bola taká hlúpa, že zvolila tú menu dinár. Keby zvolila nejaký dolár alebo indočínsky piaster, je teraz dobrý. Vaše deti nemajú takú znamenú? Aj keď by bolo blbé, keby Lasicová to menila na kúny. Podľa istého prieskumu občania Slovenska sú najtolerantnejší voči ľuďom, ktorí na verejnom priestranstve rozhadzujú smeti. Nič. Tak ja si osobne myslím, že keby rozhadzovali, čo majú rozhadzovať? Peniaze. Áno, nemáme Ja som raz videl v Levoči, jak Julo za hrst takých drobných hodil a tí ľudia sa vrhli na to a zbierali a jeho policajt prenasledoval. Na mňa sa vrhli policajti. A na ňo policajt, že čo to urobil a on videl takých postávajúcich na nejakej zastávke autobusovej. Nám to boli holuby. Vojaci mladí, To že? bolo zrno, hej, a nie peniaze. Nie, peniaze to boli, ale Peniaze, holuby. viem, A že mne sa to potom- zdalo také poetické, mali sme na sebe smokingy, išli sme z nejakého baru, svitalo, tak som krmil mincami holuby. Teraz Možno, za že aj- kapitalizmu by sa mi nič nestalo, ale vtedy... Ktorí sa prenasledovali až po výťah. Ja sa pamätám. Najmladší No minister- nebolo to zase také smiešné. Ale tie holuby No teraz to možno, že tiež mali zmenáreň. Ale možno, že u nás preto sme radi, že rozhadzujeme tie smeti, lebo aby mali dôchodcovia čo zbierať. To je tá valorizácia. Víš, koľko ja už mám smetí doma? To ťa prejde, keď budeš v dôchodku. Najmladší minister českej vlády, volá sa Březina, si vzal moderátorku a spisovateľku Barboru Nesvadbovú. Údajne je však otcom dieťaťa Zemanovej asistentky. Jej, to je taká šťavnatá klebeta, ja prahnem po šťavnatých klebetách a mám takú smolu, že nikdy sa to nedozviem z prvej ruky, z novín a obyčajne šťavnatú klebetu chcem zatelefonovať kamarátke a nebudem jej telefonovať to, čo som čítala v novinách, pochopiteľne. Ja sedím doma, môj muž momentálne sa zaoberá 14. storočím, to sa mu nejako zapáčilo, tak nevedno, ale keď ide do mesta večer, tak vie, že ja na ňo čakám aj po polnoci doma, že príde a nejakú šťavnatú klebetu povie a väčšinou nepovie nič. Ale teraz sa mi stalo, asi pred mesiacom tiež vyšiel z domu, ja som čakala, už bolo 12:30, prišiel a keď videl, ako trpezlivo na ňo čakám, tak sa ulútilo mu a hovorí, mám pre teba šťavnatú klebetu. Sedel som s jedným veľmi vzdelaným človekom a ten mi potvrdil, že Eliška Přemyslovna vôbec nebola taká hysterka odporná, ako to niektorí historici o nej píšu, ale ten jej Jan Luxemburský, to bol taký záletník, behal po babách, zle robil. V tej chvíli som vypla a úporne som rozmýšľala, komu ja túto klebetu... Že mám takú kamarátku, ktorej by som to mohla zdieľiť a nepomyslela by si o mne, že to mi preskočí. Pracovník štátneho zdravotného ústavu v Žiari nad Hronom uviedol, že v celom okrese na kúpaliskách namerali hodnoty močoviny v bazénoch na kúpaliskách pod detekčným limitom. To je katastrofa. Pod detekčným limitom. Ja mám s tým takú zvláštnu skúsenosť. Môj kamarát, ktorý má vysokú školu a je veľmi bystrý pozorovateľ, sa stal šéfom jedného kúpaliska. A bol som u ňo, sedeli sme v kancelárii, debatovali sme a
On povedal, vieš čo, ja som presne sa naučil rozoznávať, ktorí ľudia do toho bazénu močia. A hovorím, a jak si sa to naučil? On hovorí, poď, ja ti to ukážem. A prišli sme tam a on povedal, ten práve, tá už a ten sa chystá. Ja hovorím, a ako to spoznáš? On hovorí, majú pritom taký šťastne zasnený výraz. Na kúpaliskách by mali byť zamestnaní aspoň na polovičný úväzok koštéry, ktorí by proste v tom poháriku ochutnal z toho bazéna a hneď by vedel, že či je to pod detekčnú. Či to je limit. Ale moč je zdravý, to lieči akné. To je pravda. Pozor, celý indický subkontinent pije každý svoju vlastnú moč. Nech je vám to akokoľvek odporné, Európania, ale oni to proste považujú a potvrdia vám to internisti, gastroenterológovia, že je to mimoriadne liečivé. Skúste to. Toto, keď niekto videl z našej rodiny a ráno nájdem, jak má hlavu v tom... tak asi sme zlí pedagógovia. Ale je to pravda, ja som mal strýka na Liptove, ktorý si sekol sekerou do nohy a do tej čizmy dal moč a ešte aj to druhé, a obul si tú čižmu a vyzul ju a mal asi o 2 týždne. A to mal tak scelené všetko, že nebol ani u lekára. Veď odtiaľ lekár peši, keby išiel, no tak to ani nedôjde. Dokonca sa mu aj opravil opätok na tým. To je všemocné. Ono to začalo vyzerať ako taká seriózna relácia, ale poďme na inú tému. V Peru objavili rastlinu, ktorá má silnejšie účinky ako Viagra. Nie, to je úžasné toto, lebo ja som bol v marci, v apríli v Austrálii a tam bol pán Berceler, ktorý tu bol veľmi významný muzikant v Tatararevi, v divadle revuálnom. A on prvé, keď ma zbadal, tak sa potešil, lebo ja som ho tu vítal, keď som prišiel na návštevu. On už tam žije veľa rokov. A má skoro 90 rokov. No, a jeho vek je už taký, ale stále hrá v tej istej kaviarni, čo je úžasné. Tam sa vymenil vedúci, riaditeľ, čašníci a on tam stále hrá, jeho nechal. Je taká relikvia tej kaviarni. A ja som tam k nemu prišiel a on hovorí, víš, Stono, že ja ešte užívam Viagru. A ja hovorím, Berci, však to je úžasné. A ono, ale víš prečo? Aby som si neočúral topánky, keď... A teraz, keď mu poviem, že toto, lebo to som ja nevedel, že vymysleli, tak možno, že už bude na to ešte lepšie. Veľmi dobrá správa, pretože pre mňa ako ochrankyňu zvierat je naozaj veľmi dôležité, lebo to znamená záchranu niekoľkých tigrov, nosorožcov a medveďov, ktorých orgány a rohy používalo niekoľko impotentov všetkých krajín. Takže mňa táto správa veľmi potešila. Som na vašej strane. Ja si myslím, že ten pán Berceler, čo si spomínal, že on by tú Viagru vlastne ani nepotreboval, pretože aj celer sa hovorí, že je také slovenské afrodiziakum a Berceler, on to už v podstate má. On sám o sebe je afrodiziakum. Ale vidíš, celer už nepomáha, tak išiel na Viagru a teraz, keď mu napíšem, že vymysleli niečo ešte lepšie, ale že to strašne smrdí. Smrdí to je pravda. To som počul tiež, že to veľmi smrdí. To sa vyrieši. No ale v tej továrni, on už nemá taký čuch ako my. Ja som chcel tiež reagovať, len to je také šteklivé, že poviem niečo iné, aby som tú šteklivosť odviedol niekde inde, že tento Ďuri Berceler je veľmi milý človek. On je bratislavský Maďar a taký prízvuk má, presne si ho napodobnil a som mu chcel spraviť radu a som povedal, Ďuri báči, ako pekne vy rozprávate po tých rokoch po slovensky. On hovorí, to je pravda, lebo len my Slováci zachovávame ten svoj vlastný jazyk, ostatní opičujú po Američanoch. Dámy a páni, vážení diváci, myslím, že my sme vyčerpali svoj časový limit. Vás, televízni diváci, by som chcel vyzvať, ak máte nejaké postrehy alebo si všimnete niečo, čo by nám mohlo ujsť, tak nám to môžete mailovať na mailovú adresu 7sro@markiza.sk
A ešte chvíľku vydržte, pretože my sme sa dohodli, že na konci každej relácie si niektorý z hostí niečo zaželá. Dnes večer sebe aj vám chcel niečo zaželať Boris Filan. Pretože už je pomerne neskoro, tak som si vybral také želanie, ktoré vzniklo v Indonézii. Na misijnej stanici ma ubytovali v takej misionárskej izbietke. Mal som tam iba posteľ, pracovný stôl a kríž na stene. A v tej posteli som našiel 1,5 metra dlhý šulec, vypchatý morskou trávou, pod hlavu tvrdý, k stene krátky. A tak som sa spýtal otca vojenčiaka, čo to je za šulec. A on povedal, vieš, Borisko, misionárove noci sú dlhé a osamelé. To je objímací šulec. Ja vám želám, aby ste nikdy nepotrebovali do postele objímacie šulce. A príjemnú dobrú noc.